Dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dvaja iránski futbalisti boli dočasne vyradení z mužstva, pretože sa počas oslavy gólu navzájom chytali za zadok. Futbalistov usvedčili kamery, zápas navyše v priamom televíznom vysielaní videli milióny divákov. Nezbedníci, to je pekné slovo, nie? Nezbedníci musia zaplatiť pokutu v prepočte 25 000 eur. K incidentu sa vyjadril aj zástupca iránskeho parlamentu Jalah Jahiazadeh, to je známy, tento toho poznáš. Jasne, ktorý odsúdil tento nemravný čin, citujem, musel sklamať a rozosmutniť všetkých športových fanúšikov nielen v Iráne, ale na celom svete. Teda toto, že sa tak pochytali chlapci, tak neviem, či sme aj my z toho smutní. Pohovoríme pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Tomáš Hudák. Tak išlo totiž o to, že ten zástupce iránskeho parlamentu má tieto veci na starosti už podľa mena. Volá sa Jahia Zadek. A preto mu to vadilo, lebo to má byť pod kontrolou. A taká radosť, ktorá nastane, keď dáte gól, zrejme v Iráne sa to stáva zriedka kedy, tak je taká radosť, tak je na mieste, že takýto prejav tam nastane. Ale nie je ruka ako ruka. Však Maradona dal gól rukou. Argentina vtedy vyhrala majstrovstvá sveta a dodnes na to nevedia zabudnúť. Takí boli šťastní vtedy. No ale tu nejde o ruku, ale o zadok. Neviem, či si všimla. Áno, ale, tak ťapkanie po zadku je niečo iné. Sú takí muži, ktorí skôr neuprednostňujú zadok, ale chytajú za prsia. Ale nevideli sme to vôbec, ako to bolo. No, tak. Na jednom JRD bol Dojič kráv. A hovoril mu, ale prečo ste dojič, však to robia ženy, ženy bývajú dojičky. A on hovorí, viete, no tak ja som skôr na tie prsia. No a keby som tak ženu chytal, tak ma udá a kráva je spokojná a ja prídem na svoje. Olga, teda hľadám súvislosť. No o tom ťapkaní. Ja prídem na svoje, krásna veta, bez zvratného slovesa. Prídem si mala povedať. Ale vás to rozosmutnilo, toto nejako? No mňa to... No. Lebo však futbalista niekedy dá gól, veď to je taká radosť. A oni robia opičky, skáču, klžú sa po tom trávniku. Vyzliečie si tento... Slavný český futbalista Jozef Bican, ktorý dal najviac gólov vôbec v európskom futbale, kedysi pred mnohými desaťročiami, svojho času povedal, keby sme po každom góle boli robili to, čo dnešní futbalisti, tak sa boskávame doteraz. Ale oni aj dajú, že dolu dres, nie? A tam majú vytetované mená deti, predtým tak ukazujú, že... podala ruka. Keď niekto dal gól, tak mu podali ruku a išlo sa ďalej. Tak emócia, no.